Idú dvaja manželia na labutie jazero. A manželka sa pýta muža, prečo tie baletky chodia po špičkách? A muž jej hovorí, je to labutie jazero, takže asi je všade nasrané. Toto do úvodu nedáme. Pokiaľ ste to z nášho mimoriadne trápneho úvodu nepochopili, tak vyšiel trailer na Balerínu, vlastne už celkom dosť dávno, pred pár dňami. No a my sme sa naň pozreli a ideme sa pozrieť, čo s tým, pretože v zásade máme celkom obavy okolo toho filmu. Ty si videla všetkých Johnovíkov? Videla som všetkých Johnovíkov, no, nevidela som Continental, ale videla som Wurhorovú recenziu a preberali sme to, takže sa cítim kompetentná. Každopádne, okolo Balerínu je veľký problém, pretože tam prišli pretáčky. Proste ten film vznikal strašne dlho, bol vo vývojovom pekle. Je tam viac vecí, ktoré ľudí trápia, vrátane napríklad kamea Keanu Reevesa ako Johnovíka, čo je síce dobrá vec, ale je to trošku akože tiež problematické, k čomu sa asi teda dostaneme. Každopádne, ak náhodou niekto bol pod kameňom posledných niekoľko týždňov, tak Balerína je teda film zo sveta Johnovíka, bude sa zameriavať na postavu Balerínu, ktorá teda študuje v tej istej škole a tanečne, kde študoval aj John Wick. A takže John Wick je baletka. Je to ruská Roma. Je to ruská Roma. A teda stvarňovať bude Ana de Armas, ktorá vlastne už si akčnú rolu takto vyskúšala napríklad aj v teda Jamesovi Bondovi. No a teraz teda bude mať ďalšiu akčnú rolu práve vo svete Johna Wicka. No a čo sa týka teda toho filmu, tak v podstate oni tvorcovia sa ani, teda štúdio sa ani netvári, že by nechcelo dojiť tú značku, ako to len ide. Posledný John Wick ukázal, že možno bude pokračovanie, možno nebude, nechali si otvorené dvierka. Pokračovanie, ale asi už bude, lebo oni tak sa vyjadrujú o tom, že na tom pracujú, takže ako keby si myslím, že ďalšie pokračovanie bude. Každopádne teda Balerína má byť ďalším takýmto rozšírením. Jedným už bol Continental, ešte má, ktorý mimochodom bol veľmi dobre hodnotený, aj divácky. Je to vlastne miniseria o troch dieloch. Naša recenzia mala osmičku. No a celkovo je vlastne stále tie hodnotenia sú na tom Continentali dobre. To znamená, že to rozšírenie sa dá urobiť dobre. Ja by som najskôr povedala akože iba čiste tú premisu, ktorú tam majú v tom filme. Čiže v podstate je to, že tá Ana de Armas hrá vlastne Evu Macaro, ktorá začína ten svoj zabijacký výcvik, ale zrejme uvidíme ju aj ako keby v jej detstve, čož teda budeme riešiť v tom traileri. Začína výcvik vlastne v tej frakcii zabijackého sveta, ktorá sa volá Ruská Roma. My sme už vlastne videli v John Wickovi trojke, kde sme sa vlastne dozvedeli, že John Wick vlastne tam bol tiež vycvičený v tej istej škole, aj sme mali akože taký sneak peek toho. No a vlastne táto Ana de Armas, alebo teda tá Eva, tak sa dozvie, že alebo sa stane svedkyňou vraždy svojho otca, ktorú zabije tajomný muž s tetovaním. No a my teda vieme, že vo svete Johna Wicka, keď je to muž s tetovaním, tak je to nejaký... Tak je to určite nejaký vrah, samozrejme. Určite je to nejaký príslušník nejakej, nejakej časti. Je to príslušník, každopádne. Je to príslušník. No a ona sa teda vydáva na cestu pomsty, čo je klasický John Wickovka. Tým pádom vieme, že ten deň nebude až nejako extra hlboký a prepracovaný, ale to není ani film, ani žiaden film tam o Johnovi Wickovi. Tam má byť akcia. Tá esencia Johna Wicka neleží úplne na tom prepracovanom tomto scenári, takže no a ten záhadný akože záporák hlavný má byť nejaký ten záhadný kancelár alebo proste nejaký... Otto von Bismarck. Nebude to Otto von Bismarck, ale hrá ho, a to je zaujímavé, hrá ho Gabriel Byrne a mňa to zaujalo preto, lebo on hral v tom filme v horore Hereditary, v tom Ari Aster sa volá. Ano. Tak toho režiséra, tak on tam hral toho manžela tej akože tej, a ten je tak nevýrazný, že si ho ani nepamätám. No a inak. On je tam akože tá najlepšia, najmilšia postava, taká, že jemu sa tam stanú hrozné veci, akože pozor, spoiler, ale proste on je tam taká tá najmilšia, najzlatejšia postava a tu ide hrať hlavného antagonistu, takže som celkom zvedavá. No a to je vlastne ako keby skrátke základná premisa, no a môžeme sa asi pozrieť, že čo nám teda trailer povie ďalej. Takže hneď na začiatku v zásade len vidíme mladú, teda túto Evu, ako je tesne po vražde svojho otca. No a tu už je vlastne Winston ako Ian McShane v tom traileri. Dobre ho čítam? Ian McShane? Ian McShane. Tak vlastne Winston, čo je... Sa teda vracia. Sa vracia, ale to bude podľa všetkého aj podľa vlastne rozhovorov, napríklad producentka Erika Lee tak vlastne ozriemila, že aké tie kamea sú. A v podstate vracia sa okrem teda toho Iana McShanea, tak potom sa vracia áno aj Keanu Reeves a Lance Reddick. Avšak ona vlastne uviedla, že
práve ten Winston bude mať najdlhšie to cameo a natáčal celý týždeň. Až týždeň strávil na placi a vlastne... Ako je to vidno, je v traileri najčastejšie. Áno, a oproti napríklad Lenceovi Reddickovi, ktorý strávil na placi jeden deň podľa všetkého, teda podľa tých informácií od nej, no a čo je vlastne aj smutné, neviem, v tom traileri... Takto, uvidíme v tom traileri, že ona príde do Continentalu, takže ja sa len na recepcii a to je všetko. Jo. V zásade, na začiatku traileru vidíme, ako je teda ešte mladá a on ju práve zoberie do tej tanečnej školy. Mm-hmm. Čiže ja nerozumiem úplne tomu prepojeniu, že tomu, ako sa tí zabijaci dostávajú do tých škôl, že oni proste chodia po chodbách a náhodné stratené deti bez alebo sirotkov vezmu a povedia, že hele, ten svet nedával nikdy zmysel. Ako asi jej otec niečo podľa mňa akože súvisí s tým vražedným svetom, keď ho zabil niekto s tetovaním, hej? Tak možno, že je nejako zapojená do toho, ale akože toto ma zaujíma, že ako oni prichádzajú k tým deťom. No nájdu ako... proste. Ono, aby sa ešte neukázalo, že to bude zase celé tu prepojené, jak to býva v Johnovi Wickovi, na keď si, že Winston o tom vedel celý čas, alebo čo. Alebo vedel, že jej idú jej otcovi po krku, pretože bol zapletený, lebo si z nepriateľov proste nejakým spôsobom bol exkomunikádo a proste, a takže vlastne on o tom vedel, takže vedel, že ju má nájsť a no tak je sirota, tak pošleme ju do Roma. Do Ríma. No. Do Ríma. OK, poďme. Takže tu uvidíme ako malo a tu, toto je vlastne... Začína výcvik, podľa mňa. Začína výcvik. Už. Kde k tomuto sa vlastne vyjadrila opäť, myslím, že tá producentka, že mali by sme, že to zase rozširuje. Zase sa vracia aj Angelica Houston. Že to zase rozširuje ten svet Johna Wicka, že uvidíme, čím si vlastne prešiel aj on, čím sa snaží ako navnadiť, že pozrite si to, fakt si to pozrite, ten film bude dobrý. Tak v podstate to scenarista, ten hlavný scenarista Shay Hatton, tak on to vlastne uvádza, že ako keby my vidíme príbeh Johna Wicka očami inej postavy, alebo nejako v tomto duchu to uvádza, že John Wick mal vlastne, že máme si to pozrieť preto, lebo John Wick mal podobné skúsenosti ako ona. Keď... Takže mu zabili oca, keď bol malý, prišiel Winston. Možno, ale že skôr ide o to, že prešiel tým istým, vieš, akože tým výcvikom a tou školou a že vlastne tiež bola asi balerina proste v, áno, v tom. Predstav si Keanu Reevesa proste v tých baletných. Áno, tak to som to pochopila, že asi teda tiež tancovala Labutie jazero. Nie, on vždy stvárňoval Babu Jagu, vieš. Aha, tak. No ale áno, on tam vlastne asi to, no a toto. No každopádne tu ich vidíme, ona im aj v tom výsledku hovoria, že vždy budete slabší ako zabíjak, vždy budete oni, takže proste ona skôr proti... podľa mňa naráža na ženy, že mi príde, no, ako keby hovorí o tom, že žena má ako keby proti, no to zase mužovi. Budeme zabiehať do citlivej témy, ale že žena je akože oproti mužovi po fyzickej nevýhode, ale existujú spôsoby boja. Napríklad ako... strelná zbraň je veľmi dobrý spôsob ako boja, ako vykompenzovať nerovnováhu fyzickej nadradenosti, fyzickej nejakej prevahy. Nič ti tak proste nepridá svaly. Ale tu môžeme vidieť v tej scéne, že ho koplo do rozkroku, čo dvakrát. Je podľa mňa tiež dobrý spôsob, ako vyvážiť nerovnováhu. To je ten špinavý boj, o ktorom tam hovoria. Síly, aha. No, každopádne, to už ju vidíme dospelú a ide o to, že tu no, je a to vidíme... 5 sekúnd vlastne. No a to je vlastne smutné, lebo toto je jeho posledná rola pretože no. Bohužiaľ herec vlastne zomrel už, takže... No, každopádne ona príde do Continentalu, neviem, skáď majú všetci tie mince furt. Nevieme, ona takto v zásade ide po tej ceste pomsty, že hľadá proste, kto zabil toho jej otca. Ide ale po Johnovi Wickovej ceste. Vlastne my nevieme naisto, do čoho presne sa zaplietla. No a toto je zaujímavé, lebo vlastne ten scenarista, ten, ktorého som už spomenula, ten Shay Hatton, tak pôvodne vlastne napísal Balerínu ako samostatný film, ktorý nemal nič spoločné s Johnom Wickom a bol to vlastne čisto scenár vlastne o nejakej dievčine, ktorá ide proste po pomste, hej? Čože je potenciálny prúser, keď sa takto prerábajú scenáre. Potom, aj keď sa to robí v Hollywoode bežne. Áno, a potom sa to vlastne vzalo a prerobilo sa to tak, aby to sedelo do toho univerza Johna Wicka, čiže tam sa pridali nejaké veci, skrátka sa to tam napasovalo nejakým spôsobom. No a to, že tam vidíme ako keby tú zasneženú krajinu a tie hory, tak on vlastne uvádza, že pôvodný scenár sa práve odohrával vo švajčiarskych Alpách a oni to vlastne vnímajú ako výhodu, že podstate tie filmy o Johnovi Wickovi, ktoré sme videli, tak sa nijako nedotkli toho územia švajčiarskych Alp. Mm-hmm. Že videli sme proste púšte, videli sme Rím, v Amerike taký sme videli, Creed, takisto sme videli, ako to vyzerá na Blízkom východe, ale nevieme proste, ako to vyzerá v švajčiarskych Alpách, čo nás všetkých zaujíma od začiatku, kedy sme ako sa Švajčiarsko, ktoré je nezávislá krajina. Hej, od ako kedy funguje. Sme sa dozvedeli, že existuje tento tajný svet Johna Wicka, tak všetci sa pýtali, a čo vo švajčiarskych Alpách.
No tak teraz sa to možno dozvieme, akým spôsobom fungujú títo zabíjaci švajčiarskych Alpách, že dostaneme minimálne pekné zasnežené kulisy. Na druhej strane scenár týchto filmov nikdy nebolo to, kvôli čomu sme ich pozerali. Ano? Ako inak ten šej ten okrem Johna Wicka 3 a 4, ktorý ich napísal, tak vlastne písal aj Rebel Moon a Armáda mŕtvych, takže ako... No. Áno, ale vlastne okrem teda toho Shea Hetena, tak je spoluautorkou, tak aj Oscarová držiteľka Emerald Fennell. Dostala Oscara z 2021 za film Nádej na mladá žena, za pôvodný scenár. Teraz schválne nám napíšte do komentárov, koľký z vás poznáte tento film. Ja nie. Lebo... Ale ona má len 3 scenáre za sebou reálne, čo som pozeral. Viac má ako herečka, hrala napríklad to v Dánskom dievčati a tak, ale scenáre má iba 3. To znamená, že jo, získala síce Oscara, ale tiež nie ako keby skúsená scenáristka, takže druhá vec je zase, je to svet z univerza Johna Wicka, kvôli príbehu to nepozeráme, nebudeme si klamať. Čiže áno, ale teda tento Shea Hatton, tak on napísal scenár vlastne aj k Johnovi Wickovi 3 a 4. No. Čiže akože sa pohybujeme v rovnakých vodách evidentne proste, čiže to nemusí byť taká veľká tragédia. Prípadne tu vidíme pár proste viac menej akších záberov. Mimochodom... Norman Reedus, áno. No to si poďme povedať. No on tam vlastne vravel, že to natáčanie bolo strašne náročné. No počkej, on povedal jednu absolútne fantastickú vec. Za prvé povedal, bolo to bolestivé. Čiže môžeme si vyložiť rôznymi spôsobmi. Buď proste to bolo bolestivé pre hercov, alebo to bolo bolestivé pre hercov. Akože. Áno, možno oboje. Chápeme sa. No a on tam vlastne hovorí, že sa práve vrátil z Budapešti, kde sa pridávali ďalšie bojové scény, čo je vždy skvelá správa, keď proste už máš niečo urobené a potom ťa zavolajú, aby si dorobil ďalšie veci. To je ako keď... Mne to pripomína pečenie. Keď chcete... Ale to je práve to je o tých dotačkách vlastne. No áno, a to je vlastne ten problém, že keď napríklad pečiete a chcete nafarbiť cesto, ktoré je s vajíčkom a so žltkom a chcete dosiahnuť, aby bolo modré, tak tam dáte modrú farbu a je to vo výsledku zelené, tak tam pridávate ďalšie a ďalšie farby. Hovoríš zo skúsenosti z pečenia mafinov celkom nedávno? Vo výsledku je to hnedá brečka. Je to hnedá brečka, ale je to chuťovo, sa to dá zjesť, ale estetické to nie je. Ja inak veľmi rada používam analogiu jedla a filmov, lebo tak ako mi je to blízke srdcu. No ale mne sa páči ďalšia vec, čo povedal. Je to super príbeh, je to dobre zahrané, vizuálne uchvatné, ale je to proste bum, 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 bum. Čím v zásade negoval všetko, čo povedal predtým. Ale ako keby si mal opísať citoslovcom filmy Johna Wicka. Tak je to bum, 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 bum. Práve. Čiže to môže byť aj red flag, aj dobrá vec. A mimochodom Norman Reedus je láska. To si povedzme. To je proste... To je Daryl z Walking Dead, ak by ste nevedeli. No, zase akcia tu je. Pomsta, samozrejme, lebo bez toho nepôjdeme. A takto vizuálne to vyzerá pekne. Pripomína mi to Parabellum. Áno, vizuálne... Tie niektoré scény sa mi dosť páčia a ešte sa mi páči v traileroch, ako používajú vlastne také tie klasické scény. Ja som to proste tam vypichla v našom scenári, že oni použili tú Eltona Johna Tiny Dancer a mne sa to hrozne páči, lebo tá pôvodná pesnička je úplne v inej, akože inak ladená. A mne sa to isté páčilo, ako spravili s Moonfallom, tak spravili I see moon rising... Proste tá pesnička, proste taká tá, vieš, a hrozne dobre to spravili do tých trailerov a mne sa hrozne páči, ako to robia, že mohlo by byť aj vo filme potom. Ale inak vidíme, že ten systém boja gunfu proste, tak to tam je zase opäť. Opäť Ana de Armas má skúsenosť. Mne sa páči, že ona vlastne hrá dve role. Bude proste taká tá sexy, neviem čo, proste ženská, alebo je to akšia hrdinka. No ale v jednom rozhovore, čo som čítala, tak tvorcovia vlastne naznačili, že my sme ju videli vlastne v Bondovke pôvodne a že ak sa nám vlastne páčila v tej Bondovke, takže teraz hrá dosť podobnú rolu, že to bude akože krásna, opäť, sexy žena. Má dve žena. Roviny. Je to sexy akšia hrdinka, alebo je to sexy žena iba. Za kameru je zodpovedný Romain Locurbas, ktorý robil Zaklínača. A to, o tom seriáli si môžeme povedať síce veľa vecí, ale kameru mal výbornú. A je to kamera, ktorá sa hodí práve na akčné scény. Hej? A v akčných scénach Zaklínač mal naozaj dobrú kameru, že tam boli aj ako keby dlhé zábery. Takže to je point plus, vďaka ktorému všakám, že áno, môže to byť dobré. No a toto je najväčšia hovadina celá táto časť, ale tak áno, opäť je to John Wick. Ja som si napísala poznámky, že čo by sme očakávali od nového Johna Wicka. Toto. A
Ale popravde, mne sa proste páči, lebo tak John Wick je o akčných veciach, o akčných akože všelijakých parádnych bombastických choreografiách. A my nechceme vidieť už ako keby dookola to isté, čo sme videli, ale už chceme vidieť nejaké nové, inovatívne veci a spôsoby boja. A podľa mňa plamenomet versus vodné dielo, to je proste ten spot, ktorý, vieš? Akoby áno, ale... Ako nehnevaj sa na mňa, ale podľa mňa toto je celkom cool. Príde mi to, že len ako taká tá akože vrcholová scéna traileru je to slabé trošku. To možno akože mi to ja to riešim možno z pozície toho, aké mám asi očakávania. Žiadne. Nie úplne žiadne, ale ja očakávam akože priemerný akčný film a ak to bude lepšie, tak budem rada. Ako problém je v tom, že treba, ja som videl len John Wicka 3 a 4, v 3 som si hovoril, to nedáva zmysel celý ten svet, ale akcia bola fajn a 4 už som z tej akcie bol unavený. Už je tam bolo toľko, že vlastne som si nestihol vydýchnuť. To si ja myslím, že už 4 už to trošku preháňali, ale napríklad 2 a 3. Simulátor padania zo schodov bola 4. Jednotka to tak dobre akože našlapla a potom 2 a 3 mali podľa mňa akože fakt dobrú akciu. A myslím si, že aj v dobrej miere to bolo proste, aj dosť kreatívne to bolo. Tá 4, hej, už to prehnali proste, čiže... Tu máme samozrejme cameo konečne Keanu Reevesa, teda ono už bol na začiatku, že ho tam stalkovala, ale teraz príde a povie jednu vetu. Čiže mimochodom, on tam bol na placi iba deň tiež, pokiaľ som to správne čítal, ten Keanu Reeves. Takže ako bude to, toto je asi jediná scéna. Ona už to je tá vec, z ktorej sa ľudia v podstate vysmievajú na internete, že Keanu Reeves tam bol na jeden deň, objaví sa v jednej scéne proste a oni z toho spravia ako keby vrchol toho traileru a v podstate sa to snažia predať na Keanovi Reevesovi a oni to ani úplne netajili, že sa to snažia predať na Keanovi Reevesovi. Aj vlastne myslím, že tá producentka to priamo povedala, že tam vlastne dali tie postavy, aby tým, že ten scenár bol pôvodne napísaný proste ako samostatný film z nič nemal spoločné s tým univerzom, tak tam dali vlastne aj tie postavy preto, aby to viac ako prepojili. No, ale v zásade, hej, bol tam jeden deň, to znamená, že to natáčali na jednej lokalite. Mm-hmm. Čož je celá táto scéna pravdepodobne. Čož sú švajčiarske Alpy, na ktoré sa všetci tešíme. Ja neviem, či sú to Alpy, ako snežilo tam, to vyzeralo, že to je Rusko zase pre zmenu. No ja dúfam, že to budú švajčiarske Alpy. Takto, ja mám ale z toho traileru trošku dojem, že oni s tou balerínou proste chcú pokračovať. Že by boli radi, keby mala potom balerína 2, 3, keby ona bola nový John Wick. Pretože ale proste akože John Wick ja má ako keby uzavretý príbeh. Ja som si myslela, že teoreticky tam je viac príbehov, ktoré by sa dali rozpracovať. Teraz ako keby pozor, spoilery voči 4, ale vlastne v 4 máme tiež postavu vlastne miestny lokálny šéfik toho kontinentálu, tak a on tam zomrie. Aha, myslíš, som to kým, jo. Jeho vlastne zabije ten... A je tam dcera toho vlastne ten majiteľa. Ten slepec ho zabije a tá dcera ho vlastne potom... A to je proste to, čo je akože potom v potitulkovej scéne, že ona sa vráti. Ona sa vráti, on ide, lebo tak jeho tam ako vydierajú toho slepca jeho dcerou vo Francúzsku a v potitulkovej scéne on ide za tou svojou dcerou vo Francúzsku, ona tam hrá na husličky a vlastne sa tam objaví dcera toho šéfika z toho kontinentálu tokijského a v podstate tam vidíme, ako ona má v ruke nejaký nožík a vidíme len, že ona vystrie ten nožík a neviem už, či ho nejako ďobne alebo čo, ale proste je tam naznačená tá pomsta, takže to nemusí byť... Tam proste, ako vo svete Johna Wicka sa furt niekto niekomu pomstieva, takže ako môžete robiť celý reťazec filmov v zásade. No, tam je viac postav, ktoré sa dajú. Oni chceli urobiť aj práve o tej postavi toho slepého asasína, čož dáva zmysel, lebo proste to nie je, takže jasné. Ale no, v zásade chcú robiť celé univerzum okolo Johna Wicka. Problém je, že už teraz je ten svet taký preplácaný, aby proste sa nestalo to, čo sa stalo Marvelovským komiksovým filmom. Mm-hmm. Že už teraz proste máš únavu toho, že... Ale ako keby ja nemám únavu z toho sveta, ja som mala v 4 len únavu z toho, že tie akčné sekvencie boli príliš dlhé. Ale z toho sveta samotného ja únavu nemám. Ja mám práve že pocit, že je tam ešte veľa ako keby priestoru vysvetliť a rozšíriť ten svet a mytológiu. Napríklad nevieme, kde sa berú tie mince, nevieme proste, jak vlastne vznikli tie kontinentály, hoď je to tak ako keby naznačené, tak v podstate je tam veľa akože takého priestoru, kde ešte vieš vysvetľovať ten lore. Akoby áno, ale problém je, že čím viac budeš vysvetľovať, tým menej bude ten svet dávať zmysel a tým viac to bude prepchať. A dobre, ale mňa... Harrymu Potterovi to neuškodilo.
Harry Potter bol rozprávka pre deti. Toto je rozprávka pre dospelých. Ako áno. Akože... problém je, že keď sa vlastne stále pozeráme na akciu, tak tá akcia je vždy dookola, vlastne, vieš, stále máš dookola v podstate tie isté action scény. Nemáš tie isté, to s tým nesúhlasím. Ja si myslím, že stále akože sa to niekde... Tak to dobre, John Wick 4 vizuálne urobil nové veci s kamerou. Tam ide o to, že oni z toho robia taký ten vizuálny spektákl, že je to vlastne taký ten klasický svet, že je to spojenie akože takej elegancie a brutality, že tí vrahovia sú tam a tajné vraždy, je to celé také akože opradené nejakou mystikou a tajomstvom a je to také, že hoď sú to zabijaci nejaká mafia, tak je tam nejaký presah akože do nejakého možno duchovná a zároveň je to proste fashion, akože všetci sú krásni a sú skvele oblečení a tie priestory sú krásne, neonové priestory spojené s nejakými akože starými všelijakými akože barokovými týmito budovami a neviem čo, podzemné diskotéky a takéto veci, čiže to akože vizuálne to je tam tá atmosféra proste. No, čo je problematické a čoho sa obávame v zásade je, boli tam veľké pretáčky a tie boli údajne nie je to oficiálne potvrdené, ale niečo také sa nepotvrdzuje oficiálne, pretože na testovacom screeningu, na testovacom premietaní ten film absolútne pohorel. Po tom testovacom screeningu sa teda mali začať tie pretáčky určite boli, to vieme. Čo je tak trošku red flag ďalší je, že po pretáčkach pribudli dve nové postavy. Okrem iného teda a to, ale tie pretáčky robil režisér vlastne toho pôvodného Johna Wicka, ten Chet Stahelsky. Áno, nie vlastne ten pôvod. A ten režisér, ktorý to točí teraz, tak to je Len Wiseman. No teda on to netočí, on to točil a pretáčky už potom robil Dobre, on je stále uvedený ako režisér, ako jasné, no. Čiže on je ako keby režisér toho filmu a nejaké pretáčky, dotáčky potom robil pôvodný režisér Johna Wicka série a to je Chet Stahelsky. Ale vlastne treba vedieť ešte, že o tom, aby sme mali obrazok, tak ten Len Wiseman, čo pre mňa bolo pôvodne Green Flag, tak on robil prvé dva Underworld filmy, Čo sú najlepšie dva Underworld filmy. Ale zároveň robil remake Total Recallu. Ale zároveň obsadzoval do všetkého svoju manželku, Kate Beckinsale, ale už sú rozvedení a preto si myslím, že nehrá balerine. Inak hrá balerino, hej? Nie. Čo s tými simpovými proste režisérmi? Vieš čo, oni sa podľa mňa dali dohromady, keď začali točiť ten Underworld, takže ona hrala v oboch Underworldoch a v Total Recall hrala tiež, takže... Každopádne, po pretáčkach pribudli dva noví herci. Ano. Netušíme, koho hrajú. Vieme len, že teda sa tam objavia David Castaneda Jr., ktorý teda najznámejší z Umbrella Academy momentálne, a Sharon Duncan Brewster, ktorú poznáte asi skôr zo Sexuálnej výchovy, ale bola aj v prvom dieli Duny. A čo hrala? Tú doktorku Keynes. A nevieme teda, koho stvárnia. Ani trailery neboli. Ale popravde, ten trailer robí dobrú vec. Absolútne netušíme nič o tej z neho. Aký máš z neho celkový dojem? Je to John Wick. Aký máš dojem z traileru? Je to John Wick s inou herečkou. Chcel by si vidieť tento film? Úprimne, ja nie som až taký fanúšik Johna Wicka. Takže aj keď som si tú trojku, štvorku som si užil, bola to fajná popcornovka, Keanu Reeves bol úžasný v tom a Ana de Armas bude pravdepodobne dobrá. Ja verím tomu, že ona to odohrala dobre. A bojím sa toho tým, že proste tie pretáčky tam boli, to už je proste, že no... ako sú tam isté strachy, ale hlavne ja osobne asi nemám potrebu ten film vidieť, pretože ma to ja ani Continental sa nesel dôvodu, že vlastne ja nie som taký zapalený zo sveta. Ty si do toho sveta zapalená viac. No, takže na to do kina pôjdeme. Ja by som, akože mne sa ten trailer docela páčil, navzdory vlastne kritike. Ja vidím v tom akože určité problémy, aj tie red flags, čo sme riešili. Napriek tomu si myslím, že to je pekný trailer. Na druhú stranu to môže byť taký ten prípad, že dobre, urobíme nabušený trailer. No, zase nie je to až tak nabušený trailer, ale urobíme akože fantastický trailer a potom ten film bude taký ako, vieš, ako Resident Evil Welcome to Raccoon City. Vieš, akože dovidenia proste. Takto, no, to, už len to, že proste vrátili naspäť na pretáčky Cheta Stahelského, tak podľa mňa proste režisér neurobil dobrú prácu. V zásade, o scenáru nečakáme veľa, je to svet Johna Wicka, tam proste nikdy nebola sila v príbehu, takže tam je asi jedno, kto písal scenár. Ale napríklad zaujímavé je, že ten Continental má silnejší scenár, že tam sa viac ako keby z toho, čo som pochopila, lenže Continental zaoberaj... je miniséria. Áno, ale tam sa viac ako, že zameriavajú na ten vývoj postav, než na tú akciu, že tej akcie je tam menej, no. Takže
že je to také, na že world building. Ide si to ako keby vlastnou cestou, podľa mňa, a to je vlastne dobré, že to má ako keby to prepojenie s tou sériou, že to vieš identifikovať, ale zároveň to má tú svoju vlastnú identitu, že sa to ako keby nestratí a obstojí to ako keby aj samostatne bez Johna Wicka. A toto je podľa mňa zásadná otázka, že či Ballerina ako film by obstál aj bez Johna Wicka. Lebo je to spin-off, teoreticky proste odohráva sa to... spin-off, ktorý nemal byť spin-offom, mal to byť samostatný film. Áno, no práve, že keď to má byť samostatný film, tak je potom otázka, že či ako keby, že či to bude dobré akoby samostatne, vieš, že má sa to odohrávať vlastne v priebehu Johna Wicka 3, akože počas deja, lebo tak vieme, že teda John Wick v 4 je pravdepodobne mŕtvý, možno není, nevieme. Ani srnky netušia. Je to ako, je v nejakom limbe a tým pádom ako keby oni to v podstate ako keby napojili na ten svet, ale stále akože to nechávajú uzavreté, ten príbeh, takže ono by to mohlo fungovať, že aj bez toho Johna Wicka, že on tam môže byť len ako doplnok, opäť, ktorý ako prepojí. V Continentali si Johna Wicka nemala, fungoval, tu Johna Wicka ale dali už do traileru. Winstona, mal si Winstona. Na jednu scénu, ale Winston je v poriadku, on je majiteľ Continental, aj keď zase, prečo Kurník Šopa zrovna Winston, má s tým čo dočinenia, je tiež tá otázka, že prečo Winston je ten, čo ju dotrepe do tej školy. No možno nám to zodpovie ten film. No ja sa bojím skôr toho, že proste Winston aj Charon, proste, ale... že príde ona do Continental v nejakom bode, dáva zmysel, takže keby tam bol Winston len ako majiteľ Continentalu, ako cameo, dáva zmysel. Mm-hmm. Ale že on ju tam odtrepe, tak proste je to také, že strašne sa spoliehame na toho Winstona ako no, postavu, aby je, nám to prepojil to, za každú cenu. Oni to postavia na tom, že tam ide... No to je to, že oni sa pokúsia nám to predať skrz Johna Wicka značku. Mm-hmm. Skôr, než by sa to snažili akože... Presne to, čo ľudia kritizujú, že je tam vlastne Keanu Reeves na 3 sekundy a potom vlastne... To je to, že presne zo sveta Johna Wicka, ale to bol aj Continental a áno, mali sme tam postavy vlastne Winstona, oni ale hrali ich iní herci, fungovalo to. Lebo bol scenaristicky proste samostatne stojaci a bol dobre napísaný. Pri Ballerine proste už to, že sú tam pretáčky, už to, že tam pchajú proste Keanu Reevesa, keď aj na to cameo, aj Winstona, aj vlastne, no vravím, keby Winston bol len v tom hoteli, tak nevravím, ale že tam je zapojený viac do toho príbehu a napriek tomu vlastne bol pri natáčení len týždeň, tak je to také, že ako fakt ideme len... Možno proste... boli fakt skvele zorganizovaní a dal to na prvý take. Jednoznačne. Alebo nechceli mu platiť extra veľa, pretože je to drahý herec. A potom ho už natočili iba od chrbta, dali ano. Mu stanta. Áno, CGI. AIčkom vygenerované. Takže tak, v zásade sa to hovorím, ale hlavne ja, zo mňa tak skepsa vychádza aj z toho, že vlastne mňa ten svet až tak strašne už nezaujíma a ten trailer mi príde, jo, je to v podstate ďalší John Wick, akurát bez Johna Wicka. Teda je tam John Wick, ale není v hlavnej roli, no. Mňa ten svet zaujíma dosť, ale bojím sa toho, že tým, že to ako keby, že je to v takých podmienkach, ako to je, tak, že sa ten svet proste, alebo že sa ten film príliš odkloní ako keby od tých princípov Johna Wicka, ale zároveň bude paradoxne spoliehať na tú značku, že sa stane niečo proste podobné, ako keď... Ja neviem, keď robia alebo ako ten Resident Evil Welcome to Raccoon City, že v podstate sa totálne odkloníš od pointy toho príbehu. Welcome to Raccoon City bola taká hovadina. Dobre, ale akože, dobre, to je trošku akože prísne porovnanie, ale proste ten princíp je ten, že to sa... To nie je porovnanie, to je porovnanie jablk proste s odpadom. Dobre, no tak vezmi si, že to chcem povedať, ten princíp, že sa ten film vlastne totálne odkloní od proste podstaty a esencie tej pôvodnej značky, ale zároveň proste sa snaží na holej kostre nejakej proste postav a nejakej akože kvázi zapletky, tak sa snaží to predať divákovi. Vieš, čo ty myslím? Že je to vlastne len takéto prázdne, že to len akože oberú na kosť, na Johna Wicka, na Winstona a na Charona a na to proste narvú nejaký cudzí príbeh. A nebude to vôbec akože John Wick univerzum, len to bude akože John Wick univerzum a budú to predávať ako John Wick univerzum, chápeš? Áno. Som sa vyjadrila veľmi akademicky. Tak a tam zvanie, by som to možno ukončil. Takzvane to... Každopádne napíšte nám vy do komentárov, ako vnímate ten trailer, ako vnímate celý svet Johna Wicka, či vás to zaujíma, či vás to nezaujíma, kde ste začali alebo stratili záujem, čo si myslíte o Ballerine, či ste videli Continental a potom to video, no tak ako hej, lebo sme tu kecali zase strašne dlho, takže asi tak. No a... Feel free to vypnúť v polovici. Áno, teraz na konci im to povieme.
A no a tešte sa na ďalšie naše videá. Každopádne balerínu budeme určite recenzovať, keď príde. A týmto sme sa preklasifikovali na reakčný kanál. Pozrite si aj ďalšie naše videá, napríklad už vyšiel kalendár Nerda, podľa toho, v akom poradí vydáme tie videá, aby ste vedeli, čo všetko nás čaká najbližší mesiac v kinách a na streamovacích platformách, taktiež my Legendy ze stolu. Ak to pozeráte inokedy ako v útorok, tak už vyšli Legendy ze stolu, One Shot Ok, strašne vtipná vec o pravekých ľuďoch. A jo, a tešte sa na recenziu o Jokerovi. Recenziu o Jokerovi 2 a tému o Jokerovi 1. Máme toho strašne veľa, takže rozhodne sa pozrite na kanál. Zdar. Čau.